Takže ja vás všetkých srdečne vítam pri druhom webinári. V podstate tá filozofia tých webinárov bude nasmerovaná, aby sme rozvíjali telo, myseľ, dušu. A v podstate jedna z úrovní, ako rozvíjať dušu, ale aj rozvíjať energetiku tela, sú energetické cvičenia. Takže preto aj v tejto časti sme vybrali to prvé, čo ja mám k tomu najbližšie, lebo keď si zoberieme, že energetické cvičenia sú všetky cvičenia, ako je yoga, qigong, päť tibetanov. No a ja by som mohol o qigongu dosť dlho rozprávať, lebo ja cvičím qigong 15 rokov, ale ja sa venujem výrazne tomu, že sa venujem zdravému životnému štýlu, čiže ľuďom rozprávam, čo majú robiť, čo je optimálne v ich živote. A na to, aby tie webináre mali taký ten cvenk a mali takú tú optimálnu úroveň, tak my vždy budeme pozývať rôznych zaujímavých hostí, ktorí sa tomu venujú telom, dušou a ich v podstate práca je táto činnosť. No a dneska my sme si zavolali Miroslava Chudeja, takže ja odovzdávam slovo Mirovi a vítame ho v našej skupine. Ahojte, dobrý večer. Vidíte, že niektoré pozície sú statické, hej, napríklad takto sa dlho stojí, hej, tu je to ešte tak znázornené, že môžete si všimnúť, za chvíľku bude ubúdať svetlo, hej, až do úplnej tmy. A niektoré cvičenia sú také, že sa pri nich hýbe. Niektoré pohyby sú jemné, niektoré potom budú také dynamickejšie. Aj tento pohľad možno poznáte dobre. To máme Tatry. A Qigong je veľmi rozsiahle umenie. Doba vzniku sa odhaduje na 5 až 7 tisíc rokov dozadu. A tie formy sú naozaj rôzne. Aj od úplne statických cvičení a nejakej vnútornej práce aj smerom k tej práci viacej s telom. Hej, vidíte, že to telo, keď sa rôzne naťahuje, hýbe, tak sa naťahuje svalo-šlachový systém, kde prúdi energia. Že na každý vnútorný orgán by sme mali veľa pohybov, no a potom sú vlastne rôzne zostavy, ktoré precvičia celý ten energetický systém. No a teda to vám ešte potom konkrétne poviem. Ale môžete si zjednodušene predstaviť, že ten energetický systém alebo tá naša energia vlastne vyživuje náš šen alebo nášho ducha. Telo je akoby taký prístroj, v ktorom prúdi energia, to znamená, ak je telo zdravšie, pohyblivejšie, prechodnejšie, tak je lepší prístroj, v ktorom môže byť viacej energie. A tá energia vytvára aj náš psychický alebo duševný stav. Je to sú tzv. Tri poklady, s ktorými pracujeme. Ying, qi a shen. Ying súvisí s našim telom, qi je energia zjednodušenie a shen je náš duch. Je takže telo, energia, duša alebo duch. Áno, tie cviky sú jednoduché, ale nedajú sa naučiť za 15 minút ani za pol hodinu. Aj tam naozaj, keď sa tomu budeš chcieť venovať, tak treba ísť na kurz. Tam už sa neučíme veľa cvikov, napríklad na prvom stupni sa učíme v podstate 7 cvikov. Aj 4 prípravné, také pohybové a potom 3 základné, aj, ktoré sú statické. Není toho veľa a človek to vlastne opakuje a v podstate buduje sa základ. Aj pre tých z vás napríklad, čo ste takí, že viete sa pustiť do práce, tak sa buduje základ napríklad 100 dní. Hej. Že tí, čo už cvičíte, lebo som si všimol, že ste tu viacerí, čo ste už boli u mňa na kurze, tak môžete si dať takú 100 dňovku, hej, čo ja viem, každý deň strom dal na hodinu, alebo aspoň 40 minút, guličku spodom dáte, nie, hej, takisto. Buď jeden, alebo obi dvoje, no a to robíte 100 dní v kúse. Dokážete doslova zmeniť to telo za tých 100 dní, vybudovať základ, aj to znamená, energeticky sa zdvihnete, potom už sa tam len udržiavate jednoducho, hej, už nepotrebujete toľko cvičiť.